so školou. Potom sa už na kopci znovu objavili muži. Na štart sa vyviezlo 70 pretekárov. I keď všetci cieľom neprešli, snahu o to určite mali. Popoludní aj spomedzi nich vystúpili na stupne víťazov traja najlepší. Prvý deň patril Slovákom. Na všetky tri priečky sa postavili naši pretekári. S celkovým časom po oboch kolách 1 minúta 38 sekúnd a 91 stotín si odniesol bronz Ivan Heimschild. Striebornú priečku obsadil s časom 1 minúta 38 sekúnd a 42 stotín Michal Murárik. No a zlato si s časom 1 minúta 38 sekúnd a 81 stotín sekundy odniesol Šimon Štancel. Na tretiu priečku v slalome mužov v druhom dni sa postavil Poliak Maciej Bydlinský s celkovým časom 1 minúta 35 sekúnd a 61 stotín. Pred ním s časom 1 minúta 35 sekúnd a 60 stotín sekundy skončil vlaňajší víťaz Veľkej ceny Barbory, Slovák Peter Lubelan, a prvé miesto získal tiež Slovák Michal Murárik s časom 1 minúta 35 sekúnd a 2 stotiny sekundy. Rovnako ako ženy, aj muži mali svojho absolútneho víťaza. Tento rok sa ním stal Šimon Štancel. Aj on si z Vyšnej Boce odniesol symbolický banický kahanec, Veľkú cenu Barbory. Tak aké sú pocity z víťazstva? Je to príjemné, len dneska to nevyšlo podľa predstav. Aké máte lyžiarske podmienky na Slovensku? Momentálne na Slovensku není moc veľa snehu, ale snažia sa nám výjsť v ústretí, hlavne na plesoch a na Štrbskom plese. Vo Vratnej a v tej Jasnej. Čo vás čaká v najbližších dňoch? V najbližších dňoch cestujem do Špindlerovho mlyna na české preteky v Pisove, medzinárodné, a potom idem majstrovstvá sveta juniorov. Organizátori pretekov vyhlásili aj akademického majstra Slovenskej republiky v slalome mužov. Stal sa ním Michal Murárik. Aké máte pocity z víťazstva? Tak celkom dobre, som rád, že sa mi to podarilo. A po minulé roky som nemal tu veľký úspech na akademických majstrovstvách, tak tento rok som rád, že sa to o to viac podarilo. Čo hovoríte na tú stotinu sekundy, o ktorú vás porazil Štancel? Tak lyžovanie je taký šport, tak samozrejme, že ma to trošku vrtá hlave, že som mohol tam tú stotinku pridať, fakt je to málo, ale tak je to šport, čo sa dá robiť. A aké sú ďalšie ambície? Tak odtiaľ to hneď odchádzame na preteky do Špindlerovho mlyna a potom sú majstrovstvá Slovenska, čiže tiež dobré umiestnenie a dobré výsledky. Po vyhlásení výsledkov nastal čas aj na hodnotenie výkonov športovcov na trati, ale i úrovne akademického športu na Slovensku. Ako ste spokojní s výkonmi? No ja si myslím, že výborne ženský, je tu celá reprezentácia, aj čo sa zúčastnili na majstrovstvách sveta, takže účasť je výborná, výkony si myslím tiež boli dobre. Pretekári si len pochvalovali, že trať bola výborná, to usporiadateľ samozrejme teší. Ja som rád, že na 5. ročníku Veľkej ceny Barbory a zároveň akademický majstrovstiev Slovenska pre rok 2007 prišli najlepší akademici, ktorí reprezentovali náš akademický šport aj na 23. Svetovej zimnej univerziáde a potvrdili svojim umiestnením, že tá nominácia bola správna a že sme vybrali pretekárov, ktorí majú na to, aby sa týchto podujatí zúčastnili. Heimschild, Lubelan, Sobeková, Siranova potvrdili svoju kvalitu a stali sa zároveň akademickými majstrami Slovenska pre 2007. Vyrastá medzi nimi aj, povedzme, nová Zuzulova? Tak nevieme, či Zuzulová, ale meno ako, ja neviem, Gantnerová, ja neviem, u chlapcov Štancel a títo ďalší pretekári, myslím, že vyrastú, a keď budú trénovať v telovýchovných jednotách našich vysokoškolských alebo normálnych telovýchovných, tak môže vyrásť aj Zuzulová alebo nejaký kvalitný pretekár, ktorý bude reprezentovať aj na svetových podujatiach našich. My zjišťujeme už aj na univerziádě světové, která teď byla nedávno, že ta úroveň akademického lyžování se neustále zvyšuje. Prostě čím dál víc dobrých závodníků začíná studovat. Jako my z toho máme radost samozřejmě, protože studovaní lidi budou tam zabírat dobrý místa někde v budoucnosti a třeba budou to dobří sponzoři pro lyžování. To bychom rádi. Ako hodnotíte samotné výkony chlapcov aj dievčat?
Najmä mužský slalom sa mi páčil viacej, bolo tam veľa pretekárov kvalitných, boli to tesné výkony na desatiny a stotiny sekundy, takže tá mužská trasa mi páčila viacej. A čo tie naše nádeje? Máme šancu, že sa nám umiestnia aj na nejakých svetových šampionátoch? No, bez fanatizmu a podpory rodičov asi ťažko, pretože ten systém v tom lyžiarskom zväze ešte stále nefunguje tak, ako by mal. Talenty máme, chuť by bola, len treba ich motivovať a finančne podporovať zo strany viacerých sponzorov. Keď to môžete porovnať, vy ste reprezentantka bývala vaše roky a ich. Čo je ťažšie? No, tak my sme boli tí amatéri, začiatočníci, ktorí to robili z fanatizmu, nemali sme oblečenie, nemali sme výjazdy do zahraničia, ako má súčasná generácia. Mali sme dobrú atmosféru, potom prišlo obdobie veľmi dobrých podmienok, kedy dve naše pretekárky, Charvatová a Šoltisová, sa presadili aj vo svete. No a dneska po Zuzulovej a Šárke Záhrobskej a pretekároch, ktorí robia s rodičmi a sú v kontakte so svetom, veríme, že aj u nás sa takí fanatici nájdú a že týmto smerom snáď tí mladí sa presadia aj vo svete. Lyže osireli, zo svahu sa postupne vytratili lyžiari a organizačný tím zložený z 95 nadšencov začal pomaly odpratávať v strate slalomové palice, ohradenie, cieľ, časomieru. Do ľudí, ktorí zabezpečujú tieto preteky, sú ľudia z Liptovskej Porúbky, sú to fandovia lyžovania a sú to vlastne ľudia možno od 5-7 rokov, teda ich detí, až po súčasne lyžujúcich lyžiarov vo veteránskych kategóriách. A toto stredisko je vlastne pre nich domáce, pretože v Porúbke lyžovanie nie je, alebo teda stredisko zatiaľ nie je, keď sa tam pripravuje výstavba, ale zatiaľ nie je. Čiže v podstate Vyšná Vodca alebo Bačová Roveň je ich materským svahom, na ktorom vlastne oni lyžujú. No a samozrejme tým, že lyžujú, tak nám aj pomáhajú a sú tou, by som nazval, hybnou silou organizácie takýchto pretekov európskeho významu. Veteránom Veľkej ceny Barbory sa už pomaly, ale isto stáva prievická kapela Necpalanka. Aj tento rok neúnavne hrala pod svahom všetky možné hity. Bez Necpalanky takéto preteky organizovať už nám prípada veľmi zvláštne a určite ho budeme sa snažiť dať do ďalšieho kalendára FIS pretekov Unifis pre vysokoškolákov. Veľká cena Barbory 2007 v útorok 27. februára popoludní definitívne skončila. Organizátori už pomaly začali plánovať jej ďalší ročník. Prísľub od predstaviteľov FIS už majú. A tak teda, rovnako ako v lani, nám neostáva už nič iné ako povedať dovidenia o rok na Veľkej cene Barbory 2008.